aké si je to rozladené a to sa už ani nedá naladiť. Mne sa zdá, že trošku starneš, že už ti úplne neslúži hudobný sluch. No to nie ja, to ukulele je rozladené a staré. Budem si musieť kúpiť nové. Ešte, že mám odložené peniaze. Pozri. No, dívaj. Pozeraj. 4 eurá, ty si šetríš. No, chcel som si začať, ale vždy som zbadal niečo zaujímavejšie a minul som peniaze skôr, ako som si začal šetriť. Lenže taká malá gitarka, to stojí viacej ako 4 eurá, to stojí niekedy aj 100 eur. Ja viem, ale kde teraz zoberiem peniaze na nové ukulele? No musíš si predsa zarobiť. Ale ako si mám zarobiť, keď mám rozladené ukulele? Ja mám nápad. V Kremnici sa razia mince. Čo keby sme tam zašli na výlet a zistili, ako sa vyrábajú peniaze? Dobre, súhlasím. A ako je to ďaleko? No dosť ďaleko. No tak vieš čo, ja mám nápad. Čo keby si mi po ceste porozprávala nejakú rozprávku? Jednu takú viem. Permoničkovia v krajine euríčok a centíkov. To by sa ti mohlo páčiť. To také nepoznám. Tak schválne. Poďme na to. Porozprávam ti. Kde bolo, tam bolo, pod 7 horami, hlboko pod zemou, žili odpradávna banskí škriatkovia. Nikto ich nikdy nevidel, ale kremnickí baníci ich nazvali permoníkmi a hovorili si často o nich povesti. Predstavovali si ich všeliako, ale v skutočnosti to boli malí ľudkovia s veľkými bradami a lampášikmi, ktorými si svietili na cestu v bani. Permoníci si zasa predstavovali, že baníci musia byť ohromne bohatí, keď dolujú zlato. Teda aspoň v Kremnici sa v minulosti dolovalo zlato, v Banskej Štiavnici striebro a pri Banskej Bystrici meď. Permoníci však netušili, že baníci všetky drahé kovy musia odovzdať a za svoju ťažkú prácu v bani dostanú len pár drobných. Permoníci žili pod zemou v banských chodbičkách celé stáročia v utajení. Pozorovali prácu baníkov, ale medzi ľudí nechodili. Medzi permoníkov patrili aj malí kamaráti Klimko a Barborka. Boli to permonické deti. Po škole sa radi túlali štôlňami, hrali hry a hľadali nové dobrodružstvá. Znie to ako detské hlasy. Zvláštne, baníci to už dlho neboli. Možno tu budú chodiť deti. Veru tak. Baňu totiž medzičasom zavreli a namiesto baníkov sem chodievali už iba exkurzie s deťmi. Jedného dňa našli Klimko a Barborka niečo veľmi zaujímavé. A čo to máš? Neviem, nejakú mincu. To museli zavnúť tie deti. Nie je to toto? To nevyzerá na stredoveký florén. Tá minca je nejaká neznáma. Poďme to preskúmať. No poď, ak sa nebojíš. Vieš o tom, že nesmieme chodiť do sveta ľudí? Rodičia by sa hnevali. Viem, ale keď budeme sedieť doma, tak nič nezistíme. No dobre, budeme si dávať pozor. A do večere budeme doma. Poď, nájdeme nejakú cestičku do mesta. Keď nájdeš na zemi euríčko, zohni si po neho telíčko. Rozjasní sa ti nečelíčko. Ak sa minci prizrieš máličko, spoznávaj s tou mincou Kremnicko. V Kremnici sa razia euríčka, ňou vedie k mincovni cestička. Príďte sa sem pozrieť, zlatí
zlatíčka, minci je tam celá truhlička. Euríčka, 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 kiež je ich vždy plná kapsička. Čo minca, to samá hviezdička, o nich bude naša pesnička. Poučenie od Permoníčka. Keď nájdeš na zemi euríčko, zohni si po neho telíčko. Rozjasní sa ti nečelíčko, ak sa minci prizrieš máličko. Euríčka, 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 tiež je ich vždy plná kapsička. Čo minca, to samá hviezdička, o nich bude naša pesnička. Poučenie od Euríčka, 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 tiež je ich vždy plná kapsička. Čo minca, to samá hviezdička, o nich bude naša pesnička. Poučenie od Permoníčka. Tak sme tu, vítaj v Kremnici. Tak hovorí, že tu sa dozviem, ako sa vyrábajú peniaze a odkiaľ sa berú. Tak to sa nechám rád poučiť. Tak toto je tá kremnická mincovňa. Konečne sa dozviem, odkiaľ sa berú peniaze a ako sa vyrábajú. V tejto budove sa razia mince už od 14. storočia nepretržite až do dnes. Začalo to florénmi a potom pokračovalo mincami zo zlata a striebra po ďalšie storočia. Od roku 1918 sa tu razili československé koruny a haliere a od roku 1993 aj slovenské koruny. A postačí na to niekedy takýto obyčajný pliešok, z ktorého sa to vyrazí. No a dnes sa tu razia eurá. Zaujímavé. A čo tí permoníci? Aj oni boli zvedaví, odkiaľ pochádzajú peniaze. Ale to si povieme až na budúce. Tie súčasné mince sú ale zvláštne. Pozri, mám našetrené dve dvojeurópky. A z druhej strany má každá iný obrázok. To mi vysvetlí. Zaujímavé. To je ale typické pre euromince v Európskej únii. No počúvaj, nebolo by jednoduchšie, keby tie mince boli rovnaké? Bolo by to jednoduchšie, však z jednej strany rovnaké sú, ale z druhej strany si krajiny uplatňujú možnosť naraziť svoj národný motív. Joj. Táto minca sa vyrazila vo Francúzsku, táto v Rakúsku, Nemecku, Fínsku, Taliansku, Portugalsku, Grécku alebo na Slovensku. Týmito mincami sa potom dá platiť v krajinách Európskej únie, ktoré sú členmi eurozóny. Eurozóna? To je typujem spoločenstvo krajín, kde sa dá platiť eurami. Šikovný? Tak to som si domyslel. No ale počúvaj, radšej mi už povedz, ako to bolo s tým Klimkom a Barborkou. Bolo to takto. Aha, tu je tá mincovňa. Tu nám určite povedia, čo je to za minca. Musíme sa chovať, ako by sme boli obyčajné deti. Jasné, nie som predsa ťuky. Tak poď. Permoníci vošli nenápadne dnu. Preklzli do továrne a dozvedeli sa, ako sa razia peniaze. vzácna zhodička. V mnohých štátoch platí mincička z pevného kovu jak bydlička. Platiť ňou tu je pohodička. Euríčka, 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 zbieraním minci mám koníčka.
uzlíčka. Stačí však platobná kartička. Euríčka, euríčka, euríčka. V zbieraní mincí mám koníčka. S nimi je cestovať hračička. Dám pusu prasiatku na líčka. Euríčka, euríčka, euríčka. V zbieraní mincí mám koníčka. S nimi je cestovať hračička. Dám pusu prasiatku na líčka. Potom sa naši permoníci zastavili v obchode so suvenírmi v mincovni. Všade naokolo boli police a skrinky. A čo vám v tých skrinkách bolo? Figurky, peniažky, šperky a rôzne náramky. Pozri, Vaška, na tých vojačkov. Tí sú nádherní. Tých musí mať. Ďakujem pekne. Dovidenia. Všimla si, to musí byť tá kráľovná. Všetci jej nosia peniaze. Zrejme si to u nej kupujú. Ale to čím platia? Dobrý deň, čo si prosíte? Dobrý deň, chcel by som si kúpiť toho cinového vojačika. A peniažky máš? Áno, mám. Aha. No ale toto ti stačiť nebude. Tak budeme platiť kartou. Môžete? No, tak to je dobrý vtip, ale ja nemám čas na takéto srandičky. Permoníkom sa vo svete ľudí veľmi páčilo, ale ich to aj unavilo. A tak sa rozhodli, že si pôjdu domov oddychnúť a zajtra sa na toto skvelé miesto ešte vrátia. Keď si bol tak dlho? Tati, všetko ti vysvetlím. Keď sa tak natúľaš? Už si mala byť dávno doma. Prepač, tati, zatúlali sme sa vo svete ľudí. Čože? Vo svete ľudí? Vlčík, minule sa mi stal strašný trapas. Bola som v obchode a mala som nachystaný obrovský nákup. A keď som išla platiť, som zistila, že som si zabudla peňaženku. Bolo tam strašne veľa ľudí a ja som musela všetok ten tovar vrátiť. Fú. Dosť trapné. Dobré. Ináč mi sa zdal trapné aj to, ten Klimko, ako sa snažil platiť tou hracou kartou v tom obchode. Tak ale bolo to ESO. A odkiaľ majú takí permoničkovia vedieť, čo to je platobná karta a kde sa na nej berú peniaze, nie? No, ale čo je to vlastne tá platobná karta a odkiaľ sa na nej berú peniaze? No, presne túto otázku si kladli aj Klimka aj Barborka. Tak ti poviem, ako to bolo s nimi ďalej, hej? Dobre. Čo bolo zlé na tej karte, keď nechcela platiť? Neviem a tiež neviem, kde zloženiem peniaze na nového cinového vojačka. Toto je tá mašinka, čo dáva peniaze. Haló, dajte mi peniaze. Haló, počujete? Haló. Mašinka, daj nám peniaze. Je pokazená. Haló, to nefunguje. Počkaj, mám nápad. Aka, fuka, funda, luka, peniaze nám daj. Nefunguje to? Nefunguje. Oni s touto kartou. Možno nemáme tú správnu kartu. To nemá zmysel. Tak sa niekoho opýtajme. To nebude vedieť nik. Iba že by medovník. Ahoj, prosím ťa, nevyčetkil by sme zohnali viac takýchto peniažtekov? Mamina ich bere z bankomatu, ale niekedy platí aj kartou. My máme tiež. A akú? ESO. To nie je tá karta.
To je nejaká hračkárska. Máte mať naozajstnú platobnú. A kde takú zoženieme? V banke predsa. Za prácu odmenou je výplata, v rozpočte dieru nám vždy zapláta. Odmena nespadne tak do blata, mesačne nám ju banka zaráta. Na účet banke príde výplata, s účtom je karta banky vydatá. Platobná karta, keď je prijatá, z bankomatu dáva eurá ratata. Vybrať kartou môžeme len toľko eur, čo zarobí ocko, mamka, to mi ver. Platiť kartou smieš len toľko peňazí, čo veľkým na účet v banke dorazí. V banke dorazí, v banke dorazí. Za prácu odmenou je výplata, v rozpočte dieru nám vždy zapláta. Odmena nespadne tak do blata, mesačne nám ju banka zaráta. Vybrať kartou môžeme len toľko eur, čo zarobí ocko, mamka, to mi ver. Platiť kartou smieš len toľko peňazí, čo veľkým na účet v banke dorazí. Vybrať kartou môžeme len toľko eur, čo zarobí ocko, mamka, to mi ver. Platiť kartou smieš len toľko peňazí, čo veľkým na účet v banke dorazí. V banke dorazí, v banke dorazí. Prepáč, lističke, že som to vtedy nestihol, ale ja som zabil celý deň na úrade. Som si bol vybavovať lovecký preukaz, aby sa mi lepšie lovilo. V pamäti? Nie v pamäti, v lese. No ale ja už som nevedel, čo tam mám robiť. Tam som čakal v kuse, ja neviem, už asi pol dňa, fakt. Na tých úradoch to je strašné. A predstav si, aj naši permonici si išli niečo vybaviť. Hej, a čo? Do banky si išli vybaviť tú bankomatovú kartu. A tiež tam tak dlho čakali ako ja? No, porozprávam ti. Dobrý deň. Dobrý deň, čo môžem pre vás urobiť? My by sme potrebovali bankomatovú kartu. Ale takú, čo by vedela vydať aj peniaze. No peniaze by sa radi vydávali, ale ťažšie sa zarábajú. Takú finančná gramotnosť, vlastne negramotnosť dnešných detí je neuveriteľná. Ste ma pobavili. Ak chcete platovnú kartu, musíte mať najprv peniaze. Následne ich uložiť v banke, kde vám my založíme účet. No a potom z toho účtu, pomocou tej karty, si môžete vyberať tie peniaze. A sme zasa na začiatku. Ale kde zohnať tie peniaze? Musíme si ich zarobiť, inak to nejde. Mám nápad. Tak dovidenia. Dovidenia. Dobrý deň. Dobrý deň, máte pekný obchod. Dobrý deň, ďakujem. A niečo si prosíte? Nechceli by ste s niečím pomôcť? A s čím? S capkaním na sklo? No tak v obchode s hocičím. Chceme si zarobiť peniaze. Podobáme sa na banských permoníkov, to by ste mali dobrú reklamu. No, to sa podobáte, ale čo viete robiť?
No, kopať chodby, to a tak. A vieme aj všetko predávať, však Krivko. Áno, my sme veľmi šikovní. Normálne to tak nerobím, ale potrebovala by som si odbehnúť na obed. Tak ja budem len tu vedľa, mi to tú chvíľočku postrážte. Dobre? A naozaj sa podobáte na tých permoníkov. Tak možno mi prinesiete šťastie aj nových zákazníkov. Stupenku, áno, výborne, jednu stupenku si prosím. A ešte aj pre moju dceru by som si prosím. 3 eurá. Dobre. A dieťa je zadarmo. Dobre. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujem. Tak, kto to bol? Nech sa páči, 2,50. 5 dní v týždni rodičia sa lopotia, v práci robia, mnohých z nich sa zapotia. Ako baník hneď od rána pracujú, len čo budík pri posteli začujú. Niektorí hneď od rána sú v továrni, iní zase zachraňujú v plavárni. Možno kto si obsluhuje v kaviarni, lieky predá či vydáva v lekárni. Zarába však voľný čas tam nemárni, píli drevo, strúha sochy v drevárni. Chleba pečie, rožky robí v pekárni, syry cedí, jogurt robí v mliekárni. Každý z nich má povolanie na mieru, opášu si dospeláci zásteru. Aj ty budeš podľa túžo prácu mať, peniažkyňou ako oni zarábať. Tiež budeš mať isto aj ty dobrý job, ak ťa niečo veľmi baví, za tým choď. Ak ťa niečo veľmi baví, za tým choď. Povolanie na mieru, opášu si dospeláci zásteru. Aj ty budeš podľa túžo prácu mať, peniažkyňou ako oni zarábať. Tiež budeš mať isto aj ty dobrý job, ak ťa niečo veľmi baví, za tým choď. Ak ťa niečo veľmi baví, za tým choď. No čo? Ako sa darilo? Dobre, pozri, koľko sme zarobili. A to si pekne podelíme. No, počkajte, ale takto to nefunguje. Tie veci, ktoré tu predávame, niečo stáli. Ja musím platiť aj za to, že tu mám elektriku, kúrenie, prenájom týchto priestorov. A až keď toto všetko počítame od toho príjmu, ktorý sme dostali, až to bude čistý zisk. Takže za to, že ste mi dnes pomáhali a že ste toľko predali, dostanete každý po 5 eur. A to je veľa či málo? No, podľa toho, čo si chcete kúpiť. To už nechajte na nás. Dovidenia. Ahojte. Dovidenia. Ahojte, ďakujem. Nemáte zač. Aha, tam píšu o múzeu minci a medailí. Tam by som chcel ísť. Dobre, však už máme aj peniaze. Poďme. Aha, to sme my. To je ale psycho. Dobrý deň. Dobrý deň. Prišli ste sa k nám pozrieť?
Vstup do múzea stojí euro 50. Toľko nemáme, máme iba túto pečku. A to vôbec nevadí. Aj keď 50 je viacej ako 5, centy majú nižšiu hodnotu ako celé eurá. Preto je 5 eur viac ako 1 euro a 50 centov. Chápeš? A to ste sa ešte neučili? Odkiaľ ste vy? To nemôžeme prezradiť. 1 euro má 100 centov. A to je predsa viacej ako 50 centov. 5 eur je teda dokopy oveľa viacej ako 1,5 eura. Jasné, chápem. A ak nemáte presnú sumu, ja vám rada vydám. 3,50. Ďakujem. Čo tu je? Klimko s Barborkou zaplatili každý euro 50 za vstup a už sa nevedeli dočkať, kým uvidia výstavu. V Kremnici sa razia mince už od 14. storočia. V roku 1328 Karol Robert udelil Kremnici mestské práva, postavila sa tu minciareň a odvtedy sa razia mince až dodnes nepretržite. Aha, to sú floreny, strýko ich má za kýbel. Každá krajina eurozóny má na eurominci svoj národný motív. My tu máme slovenský národný znak, je to dvojkríž na trojvrší v pozadí so skalami, ktoré majú symbolizovať pevnosť a stálosť štátu. Pozri, tate tam má namiesto gombíkov floreny. To je na čo? To čo je za čudo? Tu je príliš veľa techniky. Poďme preč. Podáme. Klimko s Barborkou si zarobili po 5 eur, z čoho každý zaplatil euro 50 na vstupné, takže im zostalo každému 3,50. Baška, poďme si niečo kúpiť. Ja by som chcel toho cinového vojačika. Chceš sa vrátiť do mincovne? Áno, poďme. Tak ja si kúpim ten náramok. Poďme. Zase ste tu. Ale tento raz ako zákazníci. Ja by som chcela ten náramok. Ja by som chcel toho cinového vojačika. Koľko stojí? 3,50. To je náhoda, toľko mám. Ale Klimko, keď si kúpiš toho cenového vojačka, tak ti už niečo nezostane. To nevadí. No ako myslíš, môj náramok stojí len euro 50 a ešte 2 eurá mi zostanú. To nevadí. Nech sa páči, Klimko, tu je tvoj cinový vojačik. Ďakujem. Majte sa. Vy. Ako tak išli a tešili sa z nakúpených suvenírov, zrazu zbadali cukráreň. Aha, Klimko, cukráreň u Permoníka. Ja odpadnem, veď tam majú aj lampáše. Tam musíme ísť. Ja by som si hneď aj objednal. Aj. Tak čo si dáte, Permoníci? Vy nás poznáte? Nie. Tak ako viete, že sme Permoníci? To len tak. Vyzeráte tak. Mám tu výborné makronky. A koľko stojí? 1 euro. Výborne, ja si dám. A ja si asi nedám. Už mi nezostali žiadne peniažky. Vidíš, vravela som ti, že si nemáš všetko minúť. Ja mám 2. Dáte mi 2 makronky aj pre Klimka? Ako povieš. Uznávam, že som si hneď nemal všetko minúť. Ďakujem.
Ale veď my sme si neminuli všetko. Ako to myslíš? Veď máme ešte to euro z bane. Ty si hlavička, kúpme si ešte jednu na polovicu. Vždy, keď vstúpiš do hračkárstva, nechci všetko mať. Oveľa je záslužnejšie hračky pozdieľať. Nemusíš mať doma všetko, na čo padne zrak. Mnohé z toho nie je treba, iné zasa brak. Milión vecí, ktoré chceme, je len taký hec. Neopakuj po ostatných, nechci každú vec. Nemusíš si kúpiť všetko, čo si spomenieš. Len to, čo sa ozaj zíde, to už predsa vieš. Netreba mi 100 plišákov, barbín, stavebníc. Počase to omrzí ma, nezostane nič. Radšej trochu ušetríme, aby bolo dosť. Peniažtekov na bicykel, výlet pre radosť. Niečo stoja moje krúžky, voda nájomné. Pomôžme si neutrácať teraz vzájomne. Nemusím si kúpiť všetko, čo si spomeniem. Len to, čo sa ozaj zíde, to už predsa viem. Nemusím si kúpiť všetko, čo si spomeniem. Len to, čo sa ozaj zíde, to už predsa viem. Jej, Vlčík, čo to máš? Vidíš, Lištička, teraz mám síce našetrené 4 eurá, ale prišiel som ti ukázať, že kedysi som bol schopný si našetriť aj na takýto parádny longboard. Ten je krásny, ale to bolo hodne dávno, to si bol to ešte bolo. mladý, to si ešte kožušinku isto nosil šiltom dozadu. Hej, no ale vtedy už som aj zabudol, ako sa to používa vlastne. Super, si šikovný. A povedz mi, je lepšie si peniažky šetriť, alebo si radšej požičať? No tak keď si požičaš, tak máš peniaze hneď, ale zase na druhej strane riskuješ, že sa dostaneš do problémov, keď ich budeš vrácať a častokrát musíš zaplatiť viacej, než si požičala. Možno to je príklad pri stavbe domu, že? No, napríklad. Ale na druhej strane, keď si ušetríš, no tak máš dobrý pocit, že si našetrila a vedie ťa to k takej zodpovednosti a vytrvalosti. Si myslím teda. Som na teba hrdá, Volčík, že si taký vytrvalý a šikovný a odvezieš ma, prosím ťa. Tak poď. Dobre, no sa dám. Ty, aha, Baška, to by bolo. To by boli super permonické prázdniny. Len či budeme mať dosť peňazí. To si asi budeme musieť zarobiť. 2,50. Permoníci si zaumienili, že vyskúšajú raftovanie, ktoré stálo ale 15 eur za osobu. Na to si Klimko s Barborkou však museli zarobiť. Pomáhali v obchode, nosili fľaše a papier do zberu a počase si každý z nich našetril pekných 15 eur. Čo? Ako sa darilo?
Po práci sa vybrali na jarmok trochu si oddychnúť. Barborku však zlákalo niečo neobyčajné. Ahoj, krásna slečna, poď sa pozrieť. Ja tu pre teba niečo mám. Je to jeden krásny klobúk a ako sa tak na teba pozerám, je ako stvorený pre teba. A dokonca dnes je výnimočná akcia. Len 15 eur za túto nádheru, no čo povieš? Jej, to je krásny klobúk, ten musí mať. Ja viem, že si šetríme, ale keď ten klobúk je taký krásny. Neblázni, Baška, a čo naše čunkovanie? Hodí sa nám každá minca, nekupuj to. Kúp si ho, len 15 eur. No tak dobre, budem si šetriť. No a to kvôli klobúku bola schopná minúť všetky svoje našetrené peniaze? No, ženy sú niekedy kvôli móde schopné urobiť všeličo. No ešte si ho nekúpila. No a čo, napokon, podarilo sa im našetriť? Nakoniec všetko bolo inak a pri prvej príležitosti Barborka neodolala. Hneď na druhý deň, keď išla po jarmoku bez Klimka, tak všetky svoje úspory za ten klobúk minula. Je to výnimočný klobúk a práve na takú hlavičku, ako máš ty, je úplne dokonalý. Nastal deň, keď mali spolu splavovať hron. Hneď ráno Klimko zaklopal Barborke na dvere. Baška, poď, ideme na loďku. Ahoj, Klimko, ako si sa zle cítim. Asi nikam nejdem. Baška, ale to nemyslíš vážne. Veď sme si na to tak došetrili, aby sme sa mohli spolučunkovať. Ja som si to už rozmyslela, ja nikam nejdem. Nechceš alebo nemôžeš? No, ja vlastne nemôžem, aj keď by som chcela. Kvôli čomu? Vieš, ja už nemám žiadne peniaze, lebo som si už niečo kúpila. Čože? Ty si kúpila ten klobúk? No tak trochu som si ho kúpila. Ako si mohla? Prepáč, celé som to pokašľala. Vieš čo? Ja ti požičiam. Zaplatím to celé ja. Ďakujem. A tak Klimko požičal Barborke peniaze s tým, že keď bude mať, tak mu ich vráti. Barborka bola dojatá a veľmi sa tešila, že predsa len sa bude môcť ísť previesť na loďke. Klimko, máš to u mňa. Ale čo? Príjmec hore. To čo je? To je nejaká zvláštna banícka helma. No čo, to ste nikdy nevideli takéto, či čo? Nie. No vy ste odkiaľ? Z jakého sveta? To nemôžeme povedať. Aha, no dobre, tak nehovorte. No, poď teraz ty. Hej, to je moje veslo. Ten, kto šetrí, má za 3, peniaze si našetrí, našporí si na Tatry, výlet k moru, raz, dva, tri. S peniazmi sa rozkmotrí, kto si žič neodkmotrí, nechoď stále vo svetri, nás ako sám pošetrí. Zadlžiť sa to je zlé, ak podľahneš reklame. Radšej si spor postupne, neháč eurá do studne. Horúčky mať
peniaze si našetrí, našporí si na Tatry, výlet moru raz, dva, tri. S peniazmi sa rozkmotrí, kto si žične odkmotrí, nechoď stále vo svetri, na sako sám pošetrí. Zadlžiť sa to je zle, ak podľahneš reklame, radšej si spor postupne, neháč eurá do studne. Horúčky mať nákupne, z toho radosť nestúpne. Radšej si spor postupne, neháč eurá do studne. Radšej si spor postupne, neháč eurá do studne. Radšej si spor postupne, neháč eurá do studne. Nuž Barborka bola šťastná, že im ten výlet vyšiel, ale ešte jej ostávala jedna veľmi dôležitá vec. A to je vrátiť Klimkovi požičané peniaze. Naviac mu chcela kúpiť aj ďalšieho cinového vojačika. Aj tak mi nejde do hlavy. Ako je to možné, že tá Barborka ten klobúk predsa len kúpila, aj keď vedela, že jej už neostanú žiadne peniaze? Reklama je veľmi silná zbraň a dokáže zlákať nielen permoníka. Barborka si zaumienila, že tie peniaze musí vrátiť čím skôr. Rozmýšľala, kde by ich tak mohla zarobiť a tak každú sobotu pomáhala v cukrárni Permoník, kým sa iné permonické deti hrali. Bola z toho unavená, ale chápala, že dlhy treba splatiť. Nechceli by ste niečím pomôcť? A s čím? S jedením koláčov? Nie, vyzerám ako Permoník, to by som sa k vašej cukrárni hodila. Možno by som vám aj priniesla šťastie. Rozmýšľam. Poď, budeš nám pomáhať. Čo si dáte? Nech sa páči. Ďakujem. Pani čašníčka. Idem. Ďakujeme. Nech sa páči. Ďakujem. Ty vyzeráš ako Permoník. Dáte si ešte? Už nevládzem. Dobre. O niekoľko dní prišla k Barborke domov na návštevu jej sesternica, ktorú už dlho nevidela. Barborka! Niekto klope! Poď otvoriť! To sú oni. Hej, dobrý večer. Barborka s Alžbetkou sa vždy vedeli pekne spolu zahrať. No čo? Čo nové u vás? Štvolní v Hodruši. Ale vieš čo, tá ich nám zalia chodby a teraz tam máme kúpele. Ale tam ja nechodím, lebo tam sú teraz povinné kúpacie čiapky. No a to ja neznášam. Potom vyzerám jak debo. To ja sa kúpem rád, ale s mojou kačičkou. Nehaj, no. Ako sa ideme hrať? Na ľudí. A to sa ako hrá? Normálne kráčaš a tvári sa ako človek. Nič zložité. A ty si už niekedy bola medzi ľuďmi? Áno, ale nikomu to nepovedz. A akí sú? No, pekný, skoro ako my. Hádam si tam s nimi nechcela filtrovať. Snáď filtrovať, nie? Nie, počkaj. Fritovať? No jaj, flirtovať. Nie, kdeže, veď sme ešte malí. A používajú tam lák na nechty a pečú tam výborné zákusky. To fakt? A aké tam majú hračky? No napríklad sa tam hrajú aj s takýmito plyšovými medveďmi. Čože? Ukáž! Neplačkaj, dáme do kočíka. Ideme si pospinkať a bude ráno dobre.
No a čo ozaj u vás v Kremnici? Ako dolujete to zlato? No, normálne. Väčšinou vykopeme 3 chodby a my sa vydáme vždy tou strednou. Takzvanou zlatou strednou cestou. Jasné, poznám túto technológiu, hej. No ale niekedy sa stane, že vykopeme len 2 chodby. No a potom buď múdry, že ktorá je tá zlatá stredná. Vieš čo, dajme si. Dajme si. Viete. No, výborné. Ináč to je zaujímavé, že hoci jeme, tak nám nič neobúda. Tajomstvo šéf kuchára. Paráda. No. Mičko, poď ideme za Dorotku. Tak, my už ideme. Alžbetka, už sa dohraj, odchádzame. Tak, dovidenia. Tak pozdravujte v Hodruši. Môžem si jedného Macka požičať na domov a ja sa chcem hrať na ľudí. Keď už Alžbetka musela odísť, zrazu zosmutnela. Tak veľmi by sa ešte chcela pohrať s tým Macom. Barborka jej nakoniec Maca darovala. Zistila totiž, že nezištne pomáhať či obdarovať druhých má cenu zlata. Ďakujem. A že ľahko vážne míňať a požičiavať si peniaze sa nevypláca. Požičať si to sa ráta od dobrého kamaráta. Knižku, hračky aj od brata, úroky si nezaráta. Úroky si nezaráta. Keď sa chceme kamarátiť, požičané treba vrátiť. Dlhy treba rýchlo splatiť a nie vzťahy šarapatiť. A nie vzťahy šarapatiť. Naši permoníci na potulkách Kremnicov zablúdili jedného dňa k dolnej bráne hradieb. Vyšli po schodoch až do veže.
Hej, stoď! Čo tu robia permoníci? My tu objavujeme. A máte pri sebe peniaze? Máme. Teraz nás okradne. Tak si na ne dávajte pozor, aby vám ich neukradla inflačná príšera. Inflačná príšera? A vy ste kto? Ja? Kedysi som bol súčasťou kráľovskej jazdy, takzvanej striebornej gardy. Strážili sme drahé kovy a mince, ktoré sa vyvážali z Kremnice do celého šíreho kraja. Kráľovi som slúžil čestne a oddane. Preto som si vyslúžil strážiť tieto poklady na veky. Za 200 rokov však už nemám veľa práce. Po peniaze sa starajú banky a nad nimi drží ochrannú ruku NBS. NBS? A to je čo? To je Národná banka Slovenska. Tá dozerá na ostatné banky, aby sa dobre starali o peniaze ľudí a rozhoduje, koľko peňazí sa vytlačí a nie len to. My sme tiež boli v jednej banke. A chceli sme si založiť bankomatovú kartu. A podarilo sa? No, zistili sme, že najprv si tie peniažky musíme zarobiť a až potom vložiť na účet. A mohli by sme mať účet aj v MBS? Tam nie, lebo to nie je hodzáka banka. To je tak trochu špeciálna banka. To by som chcel vidieť. A čo tá príšera? Viac o nej by ste sa dozvedeli v NBS. Kľudne vás tam zoberiem na návštevu, ak by ste chceli. Jasné! No, ale skôr než pôjdeme, dal by som si niečo sladké pod zub. Neviete, kde tu pečú nejaké dobré buchty? Už strašne dlho som nejedol. Jasné, to není o čom. Poď. No, dajte čo máte. Ale vynikajúce. Výborné, vynikajúce. To ste ma veľmi potešili. Tak sme tu, v Národnej banke Slovenska. Tu sa v súčasnosti starajú o peniaze, zhodnocujú ich, aby ich nezožrala inflačná príšera. Čo to bolo? To znie ako inflačná príšera. Vy sa jej nebojíte však? Vy ju porazíte, že? Kedysi som strážil peniaze pre zlodejmi, ale na inflačnú príšeru som už dnes malý pán. S ňou si už musia poradiť tu v banke. No, budem sa musieť stratiť, aby na mňa nezavolali SBS-ku. SBS-ka a MBS-ke, to by mi mohli zatrhnúť meč. Aha, pozri, koľko peňazí. Čo to robíte?
Bojujem s infláciou, čo nevidíte? Snažím sa aj zabrániť, aby nerozhodzovala peniaze. A prečo? Pretože čím je viac peniazí v obehu, tým je väčšia inflácia. Peniaze strácajú na hodnote a všetko je potom drahšie. Aha. Poď sem. No nerušte ma. Ako prilba hlavu chráni, uličierov pri cválaní, tak aj hradba mesto chráni, cudzí verne dnuvoj zbráni. Peniaze nám banka chráni, inflácia sa jej stráni. MBSK to sú páni, tam trávia čas pri rátaní. Ak máš ešte také otázky, príď si v banke pozrieť prepážky, predvedú ti minci ukážky, vzdelávacie dajú prednášky. Nevšímaj si v ceste prekážky, ochrán si svoje peniažky, bez nich zdá sa život preťažký, nie sú to šťastia náražky. Chráni, cudzí verne dnuvoj zbráni. Peniaze nám banka chráni, inflácia sa jej stráni. MBSK to sú páni, tam trávia čas pri rátaní. Ak máš ešte také otázky, príď si v banke pozrieť prepážky, predvedú ti minci ukážky, vzdelávacie dajú prednášky. Nevšímaj si v ceste prekážky, ochrán si svoje peniažky, bez nich zdá sa život preťažký, nie sú to šťastia náražky. A zahnajú do kúta. Ťahajú do kancelárie. A kde je tá obúda? Už je skrotená. A ako sa vám to podarilo? My tu v MBS máme účinné nástroje. Snažíme sa infláciu stlačiť na čo najnižšiu úroveň. Keby nám tu tá príšera behala a rastla, tak by chlebík, ktorý dneska stojí 2 eurá, stal zajtra možno 4. Bermoníci. Už je čas ísť, doma vás čakajú. Už musíme ísť, aby nám nezamkli štôľňu. To by nám dali rodičia za racha. A to by bol našim dobrodružstvám koniec. A ocko sa už iste dokúpkal. Tak, dovidenia. Ja mám peniaze veľmi rád, hlavne takéto čokoládové. Ale daj si ty, vlčík, pozor, nech sa ti nepokazia zuby. Tak ako zuby zožiera zubný kas, tak aj peniaze môže zožierať inflácia. Preto sa treba o ne poriadne starať, teda o tie zuby. No ale mňa sa inflačné príšery teda nebojí. Lebo ja miniem všetko skôr ešte, než si stihnem našetriť. Ale potom na nič hodnotnejšie si nenašetríš.
No, ja viem, veď sme sa to naučili od permoníkov, že peniaze sa treba zodpovedne starať. Veru, od permoníkov sme sa naučili, že peniaze nerastú na strome. Najprv ich treba zarobiť, potom šetriť a rozumne míňať. No a ich ochranu sa už postará Národná banka. Permoníci sa o fungovaní peňazí vo svete ľudí naučili toho naozaj veľa, ale tam ich príbeh pre nás už končí. Šťastní a plní zážitkov sa unavení vrátili domov ku svojim rodičom, ale tak je to správne. A čo sa vo svete ľudí naučili, to ostane ich tajomstvom. Tak ho neprezrate.